Kedy si pred mnohými desaťročiami existoval nádherný film, ktorý sa volal Európa v noci. A tam boli zábery z kabaretov a tak. A bol tam aj jeden kúzelník, na ktorého sa nedá zabudnúť, pretože on robil triky, ktoré sa mu nedarili. Napríklad zapálil sviečku, takto svietila tá sviečka, ja to nechcem naozaj tu predvádzať, samozrejme. Svietila sviečka a on takto išiel rukou pomaly nad ten oheň a veľmi pomaly, aj nejaká hudba pritom znela a takto sa blížil k tomu ohňu a keď prišiel nad ten oheň, tak urobil to. Tak, mne by ho bolo ľúto, nie? To je strašné, keď sa nevydarí trik. To je...